Vo štvrtok 28. januára sa v priestoroch Komornej galérie na Vysokej ulici v Bratislave konala vernisáž obrazov Zoltána Enzoe Naďa, umelca, ktorý obdržal prestížne medzinárodné ocenenia za tvorbu. Jeho tvorba je nesmierne kultivovaná, maluje s istou rukou a to, čím Zoltán Naď Enzoe oslovuje, to je, ako som na začiatku povedal, práve tá vnútorná sila, tá imanentná dynamika, ktorú dáva do obrazov a ktoré naďalej z tých obrazov pretekajú do očí a do duší divákov. Autor sa venuje výtvarnému stvárneniu krajiny, ale aj figurálnym motívom. Tak prvorade inšpiráciou sú ľudia a moje zážitky zo sveta, z môjho života. Milovníci umenia si môžu vystavené obrazy pozrieť do 24. februára.